Všetkých vás tu srdečne vítame, nech sa páči, poďte sem medzi nás. Máme pre vás pripravený po celé 3 dni bohatý program a ideme pokračovať. Takže najprv by som poprosil sem na pódium, by som pozval niektorých ľudí, ktorí to majú celé viac menej na svedomí, stoja za týmto nádherným festivalom. Alenka Mičian-Ostrihoňová, Jaroslav Stejlík ako šéf-organizátor a takisto Maroš Chmelík z Centra komunitného organizovania. Ja na úvod by som dal slovo Alenke, ktorá je vlastne tvárou tohto festivalu z minulého roku, áno. Nech sa páči. Ďakujem krásne, Miňo. Takže vás všetkých naozaj srdečne vítame. A vo mne to tak rezonuje, čo sa tu dialo minulý rok. Bolo to niečo nádherné. Tá ľudskosť sa tu dala krájať. Úplne sa toho dalo dotknúť a všetci ľudia sa tu usmievali a bolo nám spolu nádherne, celé 2 dni. Žijeme v takej náročnej dobe, ale ja som si doniesla túto knižku. Je to od našej pani prezidentky a volá sa Odvaha k ľudskosti. Napriek tomu, v akej dobe žijeme, nabrali organizátori odvahu a pripravili ďalší festival. Nie je to jednoduché, je to makačka, minimálne pol roka. O tom by vám vedeli porozprávať viacej Jarko a Maroš, že čo vlastne možno je pripravené, alebo čo ich to stálo, aké úsilie. Ďakujem za slovo. Ja ešte by som možno dal na pravú mieru, že nie tvárou, ale dušou. Dušou tohto festivalu je Alenka. Dobre si to načala, že odvaha nám už pomaly bude treba väčšia a väčšia, ale myslím, že preto je dôvod robiť práve takéto festivaly, aby sme ukázali, že nie všetko, čo sa v spoločnosti momentálne deje, my ostatní s tým súhlasíme, takže podľa mňa má to zmysel, i keď samozrejme nie je to jednoduché, hlavne pozaňať peniaze a nejak to dať dokopy, ale sme tu, pretože my máme dobrý pocit z Leňajška a dúfam, že budeme mať dobrý pocit aj z tohto ročníka, aby sme mohli robiť aj tretí ročník. Ja, aby sme neboli veľmi dlho, tak ja ešte podoznám slovo Marošovi. Ja sa teda tiež pridávam. Ja osobne som nadšený, že sme to teda zvládli aj po druhýkrát a pevne verím, že to zvládneme aj budúci rok, aj každý rok, pretože takéto festivaly nie len, že sú potrebné, ale naozaj, že patria aj do takýchto menších miest, ako je aj Zvolen. Ja som nadšený z toho, aký je tento festival pestrý a on úplne odzrkadluje to, aký je ten prípravný tím, pretože ten je tiež veľmi pestrý, pochádza z rôznych prostredí, ale na čom sa zhodneme, sú tie hodnoty lásky, sú tie hodnoty rovnosti a hlavne teda tej ľudskosti, ktorá nás sprevádza. A my sme proste chceli, aby popri tejto náročnej dobe sme mali aj niečo pozitívne. A teda pevne veríme, že tieto 3 dni budú naozaj nabité pozitívnou energiou, budú nabité pestrým programom, bude sa nám tu prelínať muzika a diskusie a do toho máme sprievodný program, do toho budeme jesť, piť, slaviť, takže naozaj je to celé také pozitívne a ja pevne verím, že túto pozitivitu a túto ľudskosť s nami oslávite celé tie 3 dni, takže prosím prídite, možno zajtra aj s dážnikmi, ale uvidíme, my tu budeme určite, budeme pozitívne naladení a teda veľmi sa tešíme na tieto 3 dni. Mne sa to ináč páči, oni nabrali odvahu a prvý ročník bol 2 dni, druhý je 3 dni. Takže môžeme kľudne takto pokračovať ďalej. Teším sa na 10. ročník, ktorý bude 2 týždne. Tak sme si vraveli, že dobre, dajme teda 3 dni, lebo kto vie, čo bude ďalej. No, ale odvahu k ľudskosti máme. Pani prezidentka tu hovorí, že tá naša empatia a ľudskosť nás robí v živote zraniteľnejšími. Ale napriek tomu by sme sa toho nemali vzdávať. Žijeme naozaj veľmi ťažkú dobu. Je plná výziev spoločenských, pracovných, osobných, zdravotných. Mnohí z nás, organizačného tímu, si prechádzame ťažkými obdobiami. Niektorí dokonca tu ani nemôžu byť, lebo sú v nemocnici, ale sú tu s nami a my na nich stále myslíme. A takisto každý z vás, kto sem prišiel, možno zažíva nejaké ťažké obdobie vo svojom živote, alebo už ho má, chvála Bohu, za sebou a cíti sa lepšie. Prosím vás, Jan Kostra napísal, každý deň stretnú človeka. To stačí. Keď sa tu takto 3 dni budeme stretávať,
a vy sa jeden na druhého usmejete, porozprávate, postískate, tak sme pre tento svet urobili veľmi veľa. Takže veľmi si želám, aby táto trojdňová ľudskosť bola minimálne taká intenzívna, ako bola tá vlaňajšia dvojdňová. Lebo tá organizačnému tímu dala takú silu, že napriek všetkému, čo sa v tejto krajine deje, nabrali odvahu k ľudskosti a naozaj ju pripravili. Takže užite si to spolu s nami a dajte každý zo seba, z tej dušičky, z tej ľudskosti, niečo pre tých ostatných. Ďakujeme. No a toto, aby ste vedeli, kto je, to je pán režisér, herec, vedúci divadla Zelienka, on tu Vladi s nami hral divadielko pre deťurence, samozrejme, že bude aj v nedeľu divadielko pre deťurence. No a Miňo Krnáč bude moderovať dnešný deň, takže náš dnešný pán moderátor Milan Krnáč, je mu potlesk. Tuto pod stromom v tieni sedí Babka Beňová, ktorá sa vám zajtra predvedie na pódiu. No a v nedeľu bude Žofka Mičianová. Žofku asi nevidím teraz, ak je niekde, nech zakýva. Tak Žofka bude v nedeľu moderovať. Takže máte sa naozaj všetci na čo tešiť. Ďakujeme krásne a celý tento úvod s dušou verím, že máme za sebou. Ďakujeme. Super, takže ďakujem veľmi pekne. Alenka Mičianová-Strihoňová, Jaro Stehlík a Maroš Kmelík. Ja ešte len dodám, že to je ten základ tých organizátorov, ale toto podujatie, za ním stojí naozaj veľa, veľa organizátorov, ktorí sú tu, nemohli sme ich všetkých pozvať sem a takisto veľmi veľa dobrovoľníkov.